Davidko, kam sa chystáš? Zdravím hlavne Sopa predovšetkým. Týmto ho chcem pozdraviť. O chvíľku odchádzame, príde po nás taxík Karibik a ideme po 30 hodinov. Budete všetci prekvapení, ako to dopadne. Dobre. Nie, 34 hotdogov. Berieme iba 30 hotdogov. Nie, 20 dobre. 20 budeš menučiek, 17 menučiek. Poďme ešte ďalej, lebo hotdogy sú tam. Dobre, 20 hotdogov, ale 30 veľa. Ja dneska začne ešte určite nemali takúto objednávku na 30 hotdogov. Ale dneska bude revolúcia. Ikei. Ty si musíš ísť? Tu na za mňa to dajú. Počkej. Daj za mňa. A vyber tú tašku. A vyberaj fľašu. Vyberám tiež so sebou? Dobrý. Ja by som vás poprosil o 30 hotdogov. Vlastne tých 15 menu. To my aj počkáme. A zober to zabaliť. A zabáliť, keby sa to nedalo? Ste spolu všetci? Spolu, hej. My chceme ešte zvlášť, my chceme ešte ďalších 5. 15 krát chcete tú akciu, nie? On chce 15, my chceme 5 krát. To vážne? Vážne? Áno, takže 30 hotdogov. Sme veľkí jedáci. Počkaj, ty chceš 30. Ja beriem, toto berieme iba A 30. 15 nápojov. No, Áno, 15? teoreticky, hej. A môžeme to aj do fľaše jednej dať, keď už máme tak veľa? Nie. Nie? Nemusíte si zase toľko nápojov, ako Jasne. chcete. To vás vyjde lacnejšie, keď si Tak, menej ale nápojov. nie toľko potom A my nápoje. nechceme potom Nápoje nie. Žiadne. Keď ste 4, tak 4 nápoje si dajte. My nechceme nápoje. My ešte potom zvlášť 5 bereme aj z nápoje. Takže On 30 a my 5 z tých menú. Čiže len tie hotdogy. Vlastne tých 30 hotdogov, čo máte tu vlastne to menu, bekusy od menu, čiže 15 hotdogov. Vlastne tých 15 hotdogov. no len v Tých 30 prípade... hotdogov. Vika kartičku? Kartiček. Hlasíme sa priamo z Ikei. Atmosféra je výborná. Práve popíjame kolu, všetci papáme sopo a všetci majú svoje hotdogy. Hotdogy sú v bezpečí. Máme ich tam. Koľko ich tam je? Vidíte práve 30 hotdogov. Budete mať osné jazyčky. Výborný. Tip-top. Práve vidíte Pepana, majstra slova. Štefo, vyhral si. Dostávaš odmenu. Pozri, Štefo. Štefo, ako Vianoce. Štefo, ešte Čo máte, kečup? ti zaspievame. Na, zoberte si to. Štefovi rátať. Ja chcem všetci, bo ja veci nechcem. Každý mi Poď, jesku Štefovi. Ako to tu budem vyjebať? No tu máš. Polož si to tam. My sme si mysleli, že budete s prstom. Ďakujeme. Ja, dobrú chuť. Chodíte ti? No my sme si tam kúpili iba. Ja 4. Ja som 2 si dal. Fenská, vážne? Štefo, dal by si to aj sám? Štefo, čo si o tom myslíš, o tomto tripe? O tejto akcii, čo A to každý mi Brutálne napadá, treba to opakovať. A David, zabol si. Koľko kart bol treba? Ty čo si o tom myslíš?
Všetci jedia. Keď ho nerozprávajú nič. Tlačia do hlavy.